Rádioamatérstvo je pojem, ktorý väčšine mladých ľudí nič nehovorí. Od 50. rokov funguje v Trnave miestny klub, ktorý má aktuálne 16 členov. Do tajov veľmi krátkých a krátkych vln sa na Strednej odbornej škole elektrotechnickej pokúša zasvetiť študentov Jozef Štefík. Pod slovom rádioamatér si ľudia predstavujú, že to je nejaký amatér, nejaký nedouk alebo niečo také. Ale to slovo rádioamatér znamená, že to sú vysoko kvalifikovaní ľudia v elektronike a v elektrotechnike, ale nerobia to ako svoje zamestnanie. K výbave každého rádioamatéra patrí transíver, čiže vysielač a prijímač, anténa, prispôsobovač antény a mikrofón alebo kľúč na morzeovku. Úlohou je nadviazať spojenie s okolitým svetom pomocou rôznych vlnových dĺžok. Táto záľuba vás obohatí viac, než si myslíte. Techniku sa naučí, elektroniku, naučí sa to vysielanie, naučí sa morzeovku, naučí sa zemepis, alebo ako sa to teraz nazýva, geografiu. Jazyk si zdokonalí. Každý rádioamatér má svoju vlastnú značku. Tú dostane od telekomunikačného úradu po zvládnutí skúšok. Prvé dve písmená označujú štát vysielateľa. Slovensko má OM. Číslo je kraj, z ktorého osoba pochádza. Ďalšie písmená si môže vybrať. V školskom krúžku na Energu začínal aj Denis, ktorý dnes plnohodnotne vysiela. Oscar Mike 2, Alpha Tango Sierra. Oscar Mike 2, Alpha Tango Sierra. Pre mňa je to, že proste vidím to, môžem si to predstaviť, ako sa tie vlny šíria. Pre mňa je dôležité tie ďaleké spojenia, podmienky šírenia, aj mňa hlavne satelitná prevádzka zaujíma. Pre mňa, ja si to tak proste predstavujem, že proste vidím v tom taký, ako keby, že proste viem, že som do toho človek. Pán Jozef za viac než 50 rokov spoznal mnoho ľudí, z ktorých sa stali cenní priatelia. Denis zasa považuje za svoj najväčší úspech spojenie s iným nadšencom v Austrálii. To som bol ako, až som nespal kvôli tomu, lebo bolo to pre mňa najdlhšie spojenie, že som začal ísť dokážal. A poprvé to bolo len zo záhrady, som si zatiahol anténu, drot. No a spravil som na prvý šup, keď to takto musím povedať, spojenie do Sydney. Dva roky som komunikoval s jedným z Fínska, tam, kde je ten Santa Claus, teda v Rovaniemi. A toľko prídi, no tak dobre. Tak som sa zobral aj so synom, nejaká dvojica. Takže boli sme tam, konečne sme sa stretli fyzicky, strávil som tam u neho 4 dni. Pár týždňov je členom krúžku aj Samuel. Cez rádioamatérstvo si chce zlepšiť vedomosti a splniť sny. Niekam sa dovolá trošku ďalej, než je Slovensko alebo Česko. To je také najhlavnejšie a skúsi tiež volať na satelity, na ISS. Ak sa vám rádioamatérstvo práve zapáčilo, obráťte sa na členov Trnavského rádioklubu OM3 KTR. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.